Pogradujcie. Co? Pogradujcie. To ma ten pogrzeb. A mężmi. A to w zasadzie fraj. On se normálně napisał, aby si nebyl. Velký frajer. Horda się dostała. Čo mám ja hovoriť? Správne, ale... Dopalačov zhoreli zaživa, lebo oni aj zapalačovci akurát aj horia. Palač, podpalač. Palačovci to... Palačovci sa... Palačovci. A tu je dôsledok, že aj zároveň sami horia. A zhoria preto, lebo sa palačovci. Palač je len palač. Palač je len Skúsi len páliť. Pálili trošku mejti z oxidlo do zberňa, mali na do chleba. 5 euríkov na chlebík a za to už pálili aj svoje smetisko, čo majú. Toto je duj smetisko, čo je... Tam je Studenec, studenci, ale nachádza toto je druhý tu. student. Ale toto je druhý. Prvý je hore, toto je druhý. Hľadaj toho kamerova. Ten si ale skôr. Pre televíziu Romane Giľavča, Valeor, Mropchal, Čavor. Žano. Te horinel o Baštavor. A čo ty a Goribare? Tady sú hasiči sa. Keď pôjdem tam zase, tak po piči všetko by zhorelo zase. A nemôžem, lebo ja by som ich vypálil všetko, celý dom. Búra, to len dymy, a oni to zvládnu. Raklenca, Dungal. Dungal Raklenca. Taj motoríme, požiči inďom, lebo nánej, že to je inďom od defektor spraviť neviem. Tak mu motorí požiči inďom. Mama, vieš. Kedy si ho? Gejko. Takže práve prišiel tajtrlík. Práve prišiel tajtrlík. Gejzomen a nevie cúvať. Neboj sa na grobici? Takže vychádza tajtrlík. Kýva nám rukou. A beží sem. To nahrávaj, riadne. Beží Gejza. Hovorí ma zaživa. Najskôr hľadáme? Áno, Áno, to najlepšie. pôjde. Takže toto je na internet. Počkaj, more. Aj podpálili sme to tu všetko. More, čakaj. Tu bordel mali, tak sme to podpálili. No kde bíro to házio? Máte to more. Máte tu dôsledok tohto To smetiska. bude dymiť aj 2 dní, more, more. To neuhási ani úplne, vieš? To je troška medi, ja som to vravel, pre troška medi, pre kilo zhoreli im celý barák, no, od aj palácov. To zahybáro Keď majú paláco. smetisko doma, tak to tak býva. Pre kilo medi, pre 5 euro, zhorelo všetko. Treba budú bývať one, pod mostom. A čo? Chudák rytmusík nebude bývať dole, tu v takom dome. Mama, vieš. Dole je riadne tam znúka, more, budiari. Vieš, čo to je? Riadne stade vyšla. Takže kocúrka, Kúčka vyšla priamo z zadimeného domu, dobre tam bolo, lebo akurát sa honila. a nebolo ju vidieť. A nebolo ju vidieť. Lebo je čierna ako kurva. To mali nechať horie. Ďaleko by sa rozšírilo. Oni musia zneutralizovať to a Ja potom... viem, stačí, to je dobré. Hej, no. Chceš mi pomôcť, ne? Ja som kamerovala. Ja.
asi inak povedal. Daj ho pánže. Aha. Čo vidíte, horíme, naďalej horia. Sol, no. Toto bolo i palác, ale už dávno neviem. Vašimi očimi horí palác.